kocka. Normálna Rubiková kocka, chlapci. Ježiši Kriste. Ježiškové husličky. A chcel som to povedať. Klasická Rubiková kocka, ktorá sa točí. A Lukáš Bot je jednak veľmi úspešný v skladaní týchto kociek a veľký zberateľ. Dostali ste nás. My sme trúby. Dobre. No, ja som váhal, že či je tam súčiastka, lebo sú tam šrúbiky. Ale nie, no, primárne je to z plastu. Ale keby sme povedali, že je tam aj kov, bolo by to ešte viac. Som povedal, že nielen rukami, mali ste na mysli teda aj používanie hlavy. Asi v tomto prípade. Nie, skladajú sa aj nohami rubikové kocky. Čože? Ano. Čože? Špeciálna veľká rubiková kocka, ktorá sa skladá aj nohami. Wow. Vy by ste dokázali aj nohami to zložiť? Nohami nie. Ale vy tu máte rubikové kocky, ukážme ich, lebo tak, Lukáš, nemusia to byť len kocky, ono sa to posunulo už aj do iných geometrických tvarov. Lukáš, tá vaša krže lepšie je taká akože nabrúsená? Bola druhá indícia, že premazať pomôže. Aha. To by sme už vôbec nedali. Toto všetko sú odvodené veci od rubikovej kocky pre blondíny inak. Tam nie sú iba štvorce, tam sú iné. Áno, ale toto už je taká pre blondinky. Aj farebne to vyzerá taká... Prepačte mi blondinky, ale viete, tak Vládko, sa to... Ale aj pre blondiakov, takže ty sa tiež modne tvár. Teraz ukážme, Lukáš, tieto medaily, lebo tie sú pravdepodobne teda za skladanie Rubikovej kocky. Áno, jedna je za skladanie a druhá je za veľkosť teda zbierky. Za ako rýchlo dokážete zložiť Rubikovú kocku? Mám posledný rekord 136 sekúnd. Je mine, toto ja za ten čas by som ani nevykoktala, že Rubikova kocka. To je šialenstvo. Videl som jedno video, v ktorom mladý chlapec žongloval Rubikovými kockami. Áno, a pritom skladal. V rámci toho žonglovania to skladal. A to už naozaj, že som odpadol od údivu. Ale sú dve videá. Jedno video je počítačom spravené. A druhé video, kde je ten Japonec, ten chlapec. A reálne tak to robí naozaj? Tam to robí reálne, áno. Treba na toto mať samozrejme vycebranú pamäť, ale treba to aj trénovať. Určite áno. Je to veľmi veľa tréningu. A to by som ešte chcel povedať, že ten rekord, čo ja mám, keďže mohli ste si všimnúť, aj keď som prichádzal, že ja som slabozraký, tak vlastne my sme vytvorili, keď sme robili zbierku, keď som si dával teda zaregistrovať veľkosť zbierky, kde ja mám zapísaných 215 kusov, a keďže ja už nevidím dobre, čiže väčšinou z tých hlavolamov ani už neviem skladať, tak sme vytvorili kategóriu pre nevidiacich. A vybrali sme takúto špeciálnu kocku, Rubikovú. Kde sú toto vlastne, je ona? Áno. Kde sú, môžem ju takto ukázať na kameru? Dovolíte? Kde sú vlastne len posunuté tie lomy otáčania a dá sa skladať aj podľa farieb. A tým, že ten mechanizmus je posunutý, vlastne ten stred je posunutý, tak pri otáčaní zmení tvar. Takže sa dá podľa hmatu. Aká ešte kocka musí byť vo vašej zbierke, aby ste ju rozšírili, keď máte toľko toho, rôznych tvarov, rôzne veľkosti? Potom táto je pre nevidiacich, kde sú tie výstupky. To je regulárna 3x3 a tá je vyslovene pre nevidiacich. To je tzv. Rubik's Blind. Ja, že máte parádny hlas, musím povedať. To som chcel akurát povedať, že vy by ste sa mohli živiť kľudne aj ako speaker. Poskladajte nám ju. Môžem? Lebo to je to, že keď skladajú normálne vidiaci, kde vidíme tie 5-sekundové rekordy, tak oni to robia tým, že oni si ju najskôr pozrú, potom v hlave si prepočítajú všetky ťahy a potom už vlastne len memotechnicky. A tým, že pre mňa ako nevidiaceho je to pomalšie, že ja to nekontrolujem vlastne očami, ale prstami, takže vždycky musím pozrieť vlastne prstami, že aká situácia vznikla. Od akého veku skladáte Rubikové kocky? Ešte Ernie Rubik nebol na svete, brácho, tak ti poviem. Asi 10 rokov. My všetci štyria skladáme jednu 10 rokov. Áno. Vy tie, čo máte v zbierke, sú vami poskladané, alebo sú... Áno. Že každá jedna, hej, prešla vašimi rukami. Kedysi áno, keď som zohnal, tak som ju zamiešal, poskladal a vlastne potom, jak mi odchádzal zrak, tak postupne menej som vedel skladať, menej a menej. A keď mi odišiel, takže som nevidel farby, tak už som len podľa hmatu mohol skladať. A dneska už viem skladať tak, že môžem sa kľudne rozprávať, nemusím na to ani myslieť, že ide to úplne automaticky. A vy by ste ju vedeli dať dokopy, aj keby sa rozpadli, lebo mne sa to stalo, ja som mal Rubikovú kocku a nešlo mi to poskladať, tak poviem to, ako by som to... Padla mi z ruky z krávka. Ja neviem, jak sú urobené, to sa stáva asi každému. Viacerým kamarátom padla z ruky tak, že sa odlepili nálepky. No. Moja mama ho vždycky hovorí, same sa to pokazilo. A vedeli by ste ju dať aj naspäť dokopy do tých klobíkov, lebo to je celkom zaujímavý mechanizmus. Je to zaujímavý mechanizmus ozaj. A tie, ktoré majú ten mechanizmus 3x3, tak tam veľmi veľa robia nálepky, lebo môžu byť klasické nálepky, ktoré poznáme. Potom bývajú kocky, kde sú napríklad nálepky, že je tam sudoku,
sú nálepky, kde je hadík, skladá sa ten had. Čože? Tak, ale túto napríklad, čo som skladal. Lukáš. Túto, čo som skladal, tak tam je už vlastne posunutý ten mechanizmus Rubikovej kocky 3x, vlastne, s ktorým robíme tie rekordy. A už vlastne pri každom otočení ten tvar zmení. Ste veľmi inšpiratívny človek. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Lukáš Bot zbiera Rubikové kocky a venuje sa skladaniu Rubikových kociek. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem.